Dobré ráno, takže sme na ceste do Trnavy a keďže ste písali do komentárov, že radi by ste videli aj nejaké viacej tréningové videá, takže dneska som zobral kameramana a ide so mnou na tréning, takže voľa čo potočíme aj z tréningu, nech sa vám to ľúbi ešte viacej a vlastne mne do zápasu ostávajú necelé 3 týždne, cítim sa fakt, že brutálne. Myslím si, že v zápase bude životná forma. Ešte vlastne máme nejaké dni na doladenie formy doma. Potom nejakých 10 dní pred zápasom by som rád už odletel do Vegas, kde bude zápas, aby som sa trochu aj aklimatizoval. A tam už sa viac budeme sústreďovať len na tú váhu, ale myslím si, že ani to nebude problém, pretože mám fakt všetko teraz super nastavené. Cítim sa dobre, ešte plný energie. Váha mi ide pekne dole, takže dúfam sa nižšie pokazí a vydrží to takto až do zápasu. Včera sme na Instagram vlastne dali príbeh z Q&A vlastne question. Na Instagram práš. To je jedno. Na Instagram, počkaj. Včera sme na Instagram klystyle.eu dali otázky a odpovede, kde ste sa mohli Lajoša pýtať na nejaké veci, ktoré vás zaujímali ohľadom zápasu vo Vegas a podobne. A teraz vám na zo pár z tých otázok, ktoré vyberiem, zo pár šťastlivcov, vám odpovie na ne. Takže začneme nejakou prvou otázkou. Ahoj, ako si na tom s váhou? S váhou som na tom dobre, strážim si to, mám dobre nastravenú stravu. Takže mi váha ide každým týždňom pomaličky dole a podľa mňa do zápasu to bude úplne tipto vyladené a nebudem sa ani moc trápiť. Ďalšiu otázku tu máme. Ahoj, ako vidíš svoje skills po kempe v Sanforde? Cítiš zlepšenie po prípade? Naučil sa niečo nové? A tak skills cítim, že sú dobré. Dobre boli aj predtým, ak som tam išiel, ale samozrejme mi ten kemp strašne veľa dal, čo sa týka skúsenosti, pretože fakt každý deň som sa na náženienke stretával s top zápasníkmi, aj v mojej váhe. Boli tam fakt veľmi skúsení tréneri, ktorí ma toho aj myslím si, že dosť naučili, pretože boli takí, že aj keď videli na mne, že niečo mi nepasuje alebo nejde, tak po tréningu aj došli za mnou, vysvetlili mi nejaké veci, že čo by bolo lepšie, aby som robil. Takže z tohto hľadiska som bol fakt, že veľmi spokojný z tohto kempu a myslím si, že to zúročím aj v zápase. Čauko, doučil si sa angličtinu alebo bude brutál happy a tlmočník Atilka? OK, tak ak si sa dostal sem a ja to porozprávam, potom ja musím niečo vymysliť. Dobre. Bude brutál happy určite, ale samozrejme som sa nejak tú angličtinu učil, chodil som na tie kurzy, boli sme mesiac v Amerike, tam som sa snažil rozprávať čo najviac. Tak si myslím, že by to mohlo byť lepšie určite, jak naposledy. Máme tu ďalšiu otázku a teraz keď môžem, by som prečítal aj kto ju poslal. Takže od Ondrej. Ahoj Lajoš, neplánuje svojmu vlogmasterovi nakúpiť poriadnu techniku na točenie vlogov? Keď vyhrám zápas a vystrelím bonus večera, tak kúpim kameramanovi techniku. Dobre, dám si to dovolím. Kameraman, ceníš túto odpoveď? Cením, jasne. Dobrý deň, chcem sa opýtať, čo Lajoša priviedlo k MMA? Lajoša priviedlo k MMA asi to, že som už predtým športoval, chodil som na box. A keď sa nám tam ten klub zrušil, kde som trénoval, tak samozrejme som chcel aj naďalej v tom pokračovať, ale nejak box nebol u nás v meste Nových Zámkov, tak som sa zahlásil na brazilské jiu-jitsu k tomu Bilišičovi. A potom to už nejak išlo s tým, že som sa naučil aj kopať u ňoho a išli sme na svoj prvý zápas MMA, to bola nejaká amatérska liga ešte v Piešťanoch, to si pamätám. A tam som svoj prvý zápas aj vyhral a potom už sme sa nejako sústredovali na to MMA. Ešte tedy to nebolo takéto známe jak teraz, ale aj už vtedy to vlastne stále viacej malo väčšie meno tuto na Slovensku a viacej ľudí o tom vedelo, takže to rástlo a nejak potom sme rástli s tým aj my a proste chodili sme na všetky možné turnaje, čo sa dalo a
ja už som proste tedy vedel, že toto je to, čo chcem robiť a chcem sa tomu venovať naplno, tak som tomu tak aj pristupoval. Máme tu brutálnu otázku tiež. Meno súpera a hneď ďalšie otázky sa vlastne ospravedlňujem, že pardon, zabudol som, že už je zverejnené. Toto je jeden z tých fanúšikov, čo to až tak nesleduje, lebo keby to až tak sleduje, tak vie, že súpera už mám dávno, ale dobre, opravil sa hneď. A že či by si chcel mať zápas s Jakeom Paulom? S Jakeom Paulom by som určite chcel mať zápas, jasné. Za tie peniaze, čo som videl, čo zápasil, aj Ben Askren s ním, tak šiel by som do toho hneď a ja by som ukázal boxing skills. No a títo by sme chceli aj povedať chlapcom od Jakea Paula aj Johnovi Marianekovi, že keď prídu na Slovensko alebo do Čech, tak je tu veľká možnosť si zatrénovať s Lajoškom, aby bol Jake zase o niečo lepší a viac pripravenejší, takže toto je vlastne pozvánka pre nich, že keď prídete do Európy, tak čakáme vás, môžete prísť na tréning, trošku vám pomôžeme zlepšiť vaše skills a bude zase Jake o niečo lepší do zápasu a vlastne aj John sa pripravuje na nejaký, respektíve chcel by mať nejaký zápas s nejakým youtuberom alebo s nejakým reperom, takže je to pozvánka pre nich, môžu prísť, ste vítaní, čakáme vás. Konečne Lajoško aj na mňa myslela, kúpil poriadnu obuv do gymu, mám v čom chodiť a trénovať, lebo sa nevedel pozrieť na tom. Prekvapenie, to som takto naschvál pripravil, že tu zaparkujeme a on, že akože na smetiaku, ako, že vyhodené, ale on ich zobere. Sme v Trnave, ideme do Spartakusu, tu máme dneska tréning. Hell, no sugar, zero sugar, pretože sme v diete a trošku aspoň dobijeme baterky. A ideme na to! Ideme teraz sa rozcvičiť na airbike a ideš s nami. Thinking, need a life for the ideas. I'm in the splash zone with the brainwaves. I shoot for stars up in Miami straight. I lay in the sand line in the Palisades. I'm Alec Baldwin with the angry face. I'm Christian Bale with the black on black. Man, fuck these thoughts, I'd rather save the day. But if your man is a problem, then we can change the pace. 10 minutová rozcvička na airbike. Fajno, sme sa zohriali. Poďte sa. Môžeš začať tréning. Tani, neviem, že si to všimol. Jedným očkom furt kúka na displej, na môj, že jak šlapem, nemôžem sa kontroliť, monitoringuje počas 10 minút na jedno. Nikdy nemôžem byť lepší ako on, furt musím našlapať viac ako ja, furt. Ideme robiť také nácvuky, drily. Dneska je taký technický tréning, ale veľmi dobrý, takže myslím, že sa vám bude ľúbiť to, čo natočíme dneska. Poď, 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 poď
poď. Prav! Výborná, úko! Poď ešte 3, 2, 1, poď, ešte 10 sekúnd, už sa sústredím na tých posledných 30 sekúnd, jo? Tak, hýbem sa, stále pohybe. A ideme, 3, 2, 1, poď! Dneska výborná robota, good job všetci, jo, takže zajtra je wrestling, teraz sa rozlúčime a ešte Lajoško urobí 5 minútový stretching, jo, krásna robota naozaj všetci, raz, dva, tri, SMG! Sme na ceste práve domov z Trnavy, kde sme mali tréning. Jak som hovoril, fakt tréning bol brutálny podľa mňa, veľmi výživný, v takom vysokom tempe, ale robilo sa viacej tých drillov, nácvikov. Ale ešte by som veľmi rád podotkol a pozdravil do Dunajskej Stredy KIU, Dunajská Streda a Žolta Vaneka, za čo im veľmi pekne ďakujem, že sa môžem každodenne presúvať na tréningy a proste hoci kde potrebujem ísť, tak mám od nich zapožičané autíčko. Nie hoci akaký, ale Prosit GT, že je tam aj nejaký ten výkon. Týmto by som sa chcel poďakovať aj firme Real HM, že mi umožnili sem chodiť vlastne tankovať, takže si to moc vážim, pretože fakt dennodenne jazdím strašne veľa kilometrov a dosť často som aj na pumpe, takže je to veľká pomoc. What the fuck? What the fuck?